nech sa páči, na scénu prichádza jeho veličenstvo. Puk. A teda čaká nás slepá mapa. Takže ideme hádať miesta na mape, mestá, niekedy to budú obce. Za normálnych okolností stačí, keď ho identifikujete v tajničke. Už máte bod. Niekedy, ako v tomto prípade, môžete získať až 3 body, lebo máme pre vás taký obrázkový hlavolám. Áno, mesto je ukryté v tom obrázkovom hlavolame. Ak ho rozluštíte, už máte 3 body, ak ho aj položíte, máte ďalšie 3. To je Malá akože... inteligencia? Áno, a ona to vypracovala. Naozaj, teraz sa usmievaš, ale také je pravda. Vypracovala, no. Vyplula to, takže... Vyplula to, tak. Dano ju neznáš. Nech sa páči, Dano nemá rád umelú inteligenciu. Toto je ten obrázok. Komárno? No však a čo iné. Ty si super. Ale kde? Počúvajte. Komárno. Kde presne je Komárno? Stvárnené a potrebujeme Komárno Na juhu, teraz ale kde? položiť. Všeobecne vás povzbudím, Komárno sme umiestnili v tejto show až na 3. krát a bolo to v 140. epizóde. Áno, 3-krát sme ho dávali. Adelka, Počúvajte, ideš? ale budete ma navigovať? Lebo Opi. že ja som akože jeli to. Tam sme boli veľakrát. To som dala do Maďarska. Čo si to urobila? Tuto to bolo. Už je to mimo republiku. Nie, dobre si to... Bolo to dobré. Hej, Bolo to... vy si mi tento človek, čo nebol nikdy v zahraničí, mi ukazoval, že sa chcel dostať bukom do zahraničia. Počkaj, to je, na ňo sa už viac toho zviezlo. On nebol nikdy v zahraničí a zároveň je to syn tuto strajkáničky. Takže počúvajte, normálne, že v Maďarsku ešte nikto nemal puk. To si trúfam povedať, že toto si umiestnila veľmi strategicky zle. Ale akože je to veľmi odvážne. Je to bravo. Hej, toho si nikto nelajzne takto. Trošku som to... Dobre, odletelo to. No, Dobre, tak na budúce, keď to. budeme hádať Mošon Maďarorvár, tak si vlastne veľmi blízko. Alebo Budapešť. No. Ale veď nemusí to byť úplne zle zasa, no. Je to úplne zle, Aj ale... keď ani dobre. Ale to odkopla som. bolo dobre. Ukážte nám dobre? Komárno. Ale tam to bolo. Tam to a potom bolo, mi tam to niekto bolo. ukázal, že trošku